Žanet má len takú ako keby pocit vyjadrila, že silných mužov alebo kráľov je v dnešnej dobe veľmi málo. Že zatiaľ stretáva iba nezrelých mužov. Že vraj je to údajne vplyvom dnešnej doby, alebo je to skôr tým, že by sama mala zapracovať na svojej hodnote a raste. No, občas, keď sa mi zvykli kamošky sťažovať, že tých mužov na svete, dobrých mužov je veľmi málo, tak som povedal na to, že však ale tebe stačí jeden. Ako keby netreba ti 100 dobrých mužov, stačí ti jeden z toho celého sveta, ti stačí jeden. Takže nebral by som to tak, že proste, že tých mužov ako keby je málo, keď pre tú ženu je potrebný jeden jediný. A zase na druhej strane, keď sa pozrieme na to, že proste, že ja som hlboko presvedčený a môj život proste mi o tom hovorí často, že vlastne ten vonkajší svet, to, čo sa nám manifestuje v tom vonkajšom svete, je našim vnútorným prejavom. Takže to znamená, že pokiaľ ty nevieš stretnúť zrelého muža, tak je to manifestácia toho tvojho vnútorného sveta proste na nejakej úrovni, že ty sama v nejakej úrovni nemôžeš byť zrelá žena, lebo keby si bola zrelá žena, tak stretneš vrana k vrane, hej, akože podobné priťahuje podobné. Keď ty si bola zrelá žena, keď ty by si bola kráľovnou, tak aj stretneš toho kráľa, proste toho jediného pravého, proste ako ty si jediná pravá, hej, takže skôr sa porozprávame o tom, že prečo ak chceš kráľa, musíš sa stať kráľovnou. Takže otázka pre teba, cítiš sa ako kráľovná, máš atribúty kráľovnej, tej silnej, tej, ako nechcem povedať silnej ženy, ale tej veľkolepej ženy kráľovnej, proste s tou vznešenosťou, ktorá tá kráľovna v sebe má, s tou gráciou a s tou hĺbkou, proste si v stave, že si takouto ženou, lebo keď nie si takouto ženou, tak ktorý kráľ by si proste zvolil proste ženu, ktorá není k nemu rovná, ako keby, hej. Ak si predstavuješ kráľa, nech si už pod tým predstavuješ čokoľvek, tak by si mala sama zodpovedať tej forme tej kráľovnej, ako keby, hej, že a vlastne vôbec aj celý ten postoj, ktorý vo všeobecnosti prevláda, že proste žena potrebuje k tomu šťastiu toho života, toho muža, ako keby, že toho partnera, že bez toho, aby toto mala, sa necíti plnohodnotná, necíti sa šťastná, necíti sa naplnená, ale primárne by to malo byť naopak, žena by mala ako keby nájsť najskôr ako keby naplnenie sama v sebe, aj každý človek, nielen žena, ale ako sa bavíme v tejto konkrétnej situácii, mala by si najskôr naplnenie sama v sebe, proste vyživiť sa svojou vlastnou pozornosťou, dobudovaním tej osobnosti, proste tam je kopec priestoru na ďalší rast, ako keby, hej, že primárne sa snažiť nájsť si taký spôsob v živote a takú formu, ktorej sa budeš cítiť šťastná bez ohľadu na všetky okolnosti. Ako keby byť sama za seba, ako keby, a ako nepodmeňovať sa nejakou zúfalou túžbou proste byť v partnerstve, proste. Ja neviem, že sa ti to nemôže, alebo sa ti to eventuálne stane, proste, ale ako keby podmeňovať sa tým, že toto je to, čo sa ti musí stať, aby si bola šťastná, ťa proste paradoxne bude od tej situácie otláčať. Takže a čo by si vlastne ponúkla v takomto stave, keď proste nie si pripravená proste ako keby byť sama so sebou, čomu ponúkneš, že ponúkneš tomu kráľovi svoju potrebu po ňom a svoje podmenenie po ňom a proste to je to, čo on má, ako keby povedal, wow, tak niekto ma tak veľmi potrebuje, niekto potrebuje na mňa byť tak veľmi závislý, že proste, že tohto človeka chcem, toto je tá žena, ktorú chcem, lebo tá bude na mňa závislá, proste toto je to, čo by si ako keby čakala, že toto je tvoj dar, prínos do toho vzťahu, no, tak to samozrejme nie je, proste vieš, že ty nemôžeš prísť bez daru, ako keby do toho partnerstva, k tomu kráľovi, proste vieš, ty sama musíš byť darom hodný kráľa, ako keby, vieš, takže je tam priestor na to, aby si ty sama o sebe mala hodnotu ako osobnosť, ako človek, hej, a keď nájdeš tú hodnotu v sebe, tak jednak ťa to ako keby oddelí od tej potreby, od tej zúfalej potreby proste byť s niekým, byť šťastná a začať sa naplňať sama v seba. A jednak získaš na tej hodnote, ako keby, hej. Takže vlastne ty sama budeš potom pre mužov zaujímavá. Nie, že ty budeš musieť hľadať, ale teba budú chodiť muži, proste, ktorí budú túžiť po takej žene. A možno, že to bude o to ťažšie, že budeš musieť vyberať správne, hej, lebo taká krásna, graciózna žena proste bude priťahovať mnohých mužov proste a nie každý bude tým kráľom, samozrejme. Takže to je zase druhá časť tej story. Takže ak chceš kráľa, staň sa kráľovnou, skrátke povedané.